Táto šanca prišla v roku 1928 na letných olympijských hrách v Amsterdame. Ady vtedy urobil niečo, čo pred ním nikto neskúsil. Chodil priamo za atletmi, rozprával sa s nimi a presviečal ich, aby si obuli práve jeho topánky. Risk sa oplatil. Nemecká šprinterka Lina Radke si obula Dasslerové tretry a v behu na 800 metrov vybojovala nielen zlatú medailu, ale vytvorila aj nový svetový rekord. Tento úspech im priniesol obrovské množstvo nových klientov. Bratia si uvedomili, že ak chcú uspokojiť dopyt, musia zarobené peniaze investovať. V roku 1927 si preto prenajali novú, samostatnú budovu, z ktorej vybudovali modernú fabriku. Nakúpili špičkové priemyselné stroje a zamestnali prvých ľudí z mesta. Výroba vďaka tomu okamžite stúpla na viac ako 100 párov topánok denne a ich partnerstvo fungovalo na plné obrátky. No v roku 1933 sa v Nemecku všetko zmenilo. Sledujte Ikony podnikania. Filmové spracovanie najväčších podnikateľských príbehov histórie nájdete na YouTube a na všetkých podcastových platformách.